pusti do lice, alebo ty šla. Ticho, tak práve to držím, až si nezapala. No keď ťa pustím, pôjdeš nakupovať. No Vikina, daj mu do huby pusu. Dardan. Toto je pre teba, Dardan. Dardanko, milujem ťa. Ja som ináč Dardanovi povedala na rovinu, keď sa mal rozíde, že budem s jedným jeho bratrancom chodiť. Hej, na Vlado najlepší. Vikina, teraz pusu. Teraz akože on rozputáva pozornosť. Áno. Dardan, ne? No. Ja? Ne. Musíš ti. Ne, to je za tebou. Kamoškou som. Polož tú vodku. Áno, dobre. Polož tú vodku. Len vajca mu chytala. No, Do huby mu daj, Vikina, vajca. matka. A ona ti chytá vajca. Vikina, však mu daj onu. Pusu, ne? Nemáš to potom dobre? Čo? Nemáš to potom dobre? Daj to na Facebook? Také 2 minúty, ešte tak budem kamerovať. Ale dobre, more, do koho ideš? Ty sa bavíš? Ty sa s kým bavíš? No s tebou. Do huby mu daj. To začína byť hrozné. Koho nadať čo zvieba? A ty čo tam kameruješ? Vlado sa ide vyhoniť. Na mne? Ešte na tom ventilátori. Debil, oni veď som pravý. Nespievaj. Ešte šajnem tam, hej? Ešte vydrž 30 sekúnd. Vlado, áno. Daj sem tú cigaretu, ale do piva. Idem spievať. Musíš ísť? Tak hovorila, že domov, tak musíš ísť domov, ne? Pôjdem tam. A dojdeš domov a také fácky budú dať tady. Ne, lebo ona furt trošku No a že bolu sedím na stoličke, ho tam na chodbe a počujem iba jeho mama, ideš do Lidla? Ne! Že veľmi ťa prosím, nejdem nikam! No minule, jak Erik bol násilil na stočke tiež, áno, že ahoj, Žilko. To sa už aj vielo. Nemajú od toho ďalej. Aha, A do piči. ešte takú minútu. Som ju objala Máš celú dobrý stoličku. záber. Kúkaj na vláda. Áno. Pozor. Kúkaj na vláda. Čo robíš? Vikina, chyť mu vajca. No poď, Vlado, poď. Zádu zo. Však tam nič není. Ne? Teraz to priznám, že tam nič nemáš. Poďme, Vlado. Tam nič není. Nič tam nevidí. Erik, nemáš do seba lúpu. Ne. Mal si zoberať. Máš sa lepšie Do kúkať. huby. Máš sa lepšie kúkať. Vikina, a orgazmus není? Nebol som tam moc dobrý, ja to dorej, ne. Lebo je to komentár, že môj. Čak, ja mu to Mám ukážem. povedať? Ja, 4 minúty. Mám im to povedať? Povedz. Áno, Áno. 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 No. Dneska si odo mňa pýtal kúču. Tam to máš, aha. Ja? Ideme osmo. Vlado, titul na Facebooku. Na Technopole. Vládno. Ešte 4. Že ťažko, že To budem kamerovať tú hádku. a zrazu daj mi pusu. A ja som to nahla, že ide do srandy a on mi tam jebol. No jasné. Áno, To je dobré. áno. To je čo jebávaš, Vlado? Ja viem, že sa červená najebávaj. Povedz to na Však je červeniak rajčina. Ten ťa už... Červený, jak to moje tlačítko. Povedala, že sa mu páčim, no povedz to na rovinu. Čo? Že, ale že by si to... Juj, to bude na Facebooku. Daj na to. Škaredá najsa. Tak povedz do kamery, že si ma poboskal, čo si taký gejrok, Z kamarátstva pre Boha, čo? Kamaráti sa neboskajú. Ježišmarja, ty by si nikdy nepoboskal kamarátstvo a bez toho, aby si to chodil, ale... Ne. A čo ma boskávať, mojej máme riť? Zrobi ty, Viktoria. Vlado, pozdrav do kamery. Konec, čaute. Vikina, pozdrav.